Všade? Poď tu, aby si videl stavba. Čo si robí poriadok všade. Toto je Luník 9 originál. Niekedy to boli funkčné byty, priatelia. A teraz tu vidíte sračky, hovna. Takto možno skončí Slovensko, keď asociáli vo vláde sa nebudú starať o bežných občanov a ponechajú asociálom v osadách možnosť žiť svojím zvláštnym životom. Luník 9 bol niekedy funkčné sídlisko. Všetci tam, krásne, prebekne. Prečo to tak nie je? No teraz sa zmenilo, vidí a neviem, čo sa stalo. Jak je to možné? Čo by si robil? No, nebylo. Poďme hore sa pozrieť. Čo tu si robil? Čo si to dovolíš? Ste videli? Mali zasratí cigáni? Hážu po nás? Sokerdan! Čo? Tu na vaši cigáni hádžu po mne kamene. Kde sme? Vidíte, priatelia, toto bol niekedy exkluzívny byt s výhľadom do lesa na Luníku 9. Toto z neho urobili asociáli. Bordel, špina, smrad. Čo sa píše? Asociáli vo vláde umožnili nivočenie majetkov občanov, nivočenie bytov inými asociálmi na Luníku. Zradená krajina zatvára oči, pravda je kúpená, poslušne mlčí. Zlodeji tancujú schovaní v opere, valčíkom zakryjú, kto koľko zoberie. Za vlasti zradou stojí klpko hadov a cesty vedú do najvyšších hradov. Z luxusnej mafie tak trochu spasie, stali sa vážení, zákonom strážení. Hrá, kto vlastne hrá tú špinavú hru s osudom ľudí a krajiny. Zlá pravda je zlá.